S trénera Mariana Zimena čaká tento víkend 14. kolo Fortuna ligy. Pod čakovým hradom privítame nováčika aktuálneho ročníka MFK Skalica. Úvodný vystretnutia za píšťalky hlavného rozhodcu Michala očenáša v sobotu o 18.00 uh, nice sure uh, like, like hodine. Tým zo Záhoria sa aktuálne nachádza na desiatej priečke tabuľky so ziskom 12 bodov a trojbodovým mankom na naše AS. Doposiaľ 13 odhratých kolách sa zverenci trénera Juraja Jarábeka zvíri len dvakrát, keď uchmatli body Žiline a práve našmu mužstvu. Okrem toho majú na konte 5 prehier a 6 remís. Body si delili aj s poprednými týmami tabuľky ako Trnava, Dunajská streda a Podbrezová poslednom odohratom stretnutí inkasovali už v úvode stretnutia a napokon podláhli na domácom trávniku Zlatým Moravciam 0-2. Skaličania si držia nepriaznivé prvenstvo v počte strelených gólov spomedzi všetkých tímov ligy. Loptu sa im za chrbát brankárov podarilo dostať len 9 krát to really win that game tomorrow. against Slovan you show quality and game like this tomorrow you must show character also quality and character. You have a lot of to show something more like, team, like individual performance but also we must do that also in, in game like this. Tým okolo kapitána Filipa Bajnoviča sa po deklasovaní uradujúceho majstra z Bratislavy nachádza na 8. priečke tabulky so ziskom 15 bodov. So Skalicou sme si v aktuálnom ročníku zmerali sily iba raz. Tak ako sme už spomenuli, Nováčíkovi sme už v úvode sezóny podľahli 0-2. Veríme, že náš tým potvrdí streleckú formu a zopakuje trojbodový zisk z predošlého stretnutia. Znamenáme yeah, yeah, to hra, analýzíme to hra po tým hráčom a teraz znova. Skalica je dobrý tým, ale ja znova povedal, že musíme si učiť a ukážiť charakteru. Like against slovan I, I think everybody who watched the game against slovan they see one team